No dobre, ale je možné, aby láska takýmto spôsobom zmizla? Ja som ho fakt celé detstvo milovala. Teraz, keď som sa na neho dívala, tak som cítila iba odpor a nenávisť. Ja si myslím ale, že to je úplne prirodzené. Prirodzené, hej? Dobre. Dobre, ale až tak, že... Ja som sa na neho nevedela ani pozrieť. Pápež umýva väzňom nohy a ja neviem svojmu fotrovi podať ani ruku. Jednoducho sa tým iba chrániš, Johanka. Ďalší. Poďte. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, netuším, prečo dcérka chcela ísť práve na gynekológiu. Ja sa v tých ženských... oných nevyznám. Pošľate, ľudská, prečo prosím? Môžem vás poprosiť na chvíľu. Na tie ženské oné sme lepšími ženy. Tak. Nech sa páči. Poď. Pane Bože, Johanka, prosím ťa. Si v poriadku? Určite? Dobre, poď si tu sadnúť. Prosím ťa. Ako sa voláš? Želka. Želka, čo ťa trápi? Diabol. Pokúša ma už rok svojim ohňom a teraz ma dostal a ja pôjdem do pekla a môj ocko, on... Som tehotná! A vieš, s kým si tehotná? Áno. A viem aj to, že je to obrovský hriech. Najväčší. Čo so mnou teraz bude? A s nami? Pomôžete mi? Želka, môžem ťa pozrieť? Dobre. Tak si vylož nohy a skús sa trošku upokojiť, dobre? Nie si tehotná. Oh, dobrý Bože, ďakujem ti. Ja ti tak veľmi, veľmi ďakujem, že to funguje. Čo funguje? No, antikoncepcia. Z použečky nemám aj lekárnička. Dostala som sa k nej tajne. Ale tak veľmi som sa bála, že budem mať dieťa. Myslela som si, že keď mi je tak veľmi zlé, nezabralo mi vôbec nič. Takže ty si brala ešte aj niečo iné, okrem antikoncepcie? No, mám to v batúšku. Môžeme sa na to pozrieť? Jasné. Paracetamol? Koľko si toho zjedla? No, dosť, ale nakoniec to pomohlo. No, vôbec to nepomohlo. Mohla si sa otráviť. Prečo takéto veci neriešiš s dospelým, Želka? A komu som to mala povedať? Veď všetci od nás zo zboru by nás odsudzovali. A môj ocko, on je taký dobrý a milujúci človek. Veľmi by sa trápil. Želka, ak ti tvoj ocko ubližuje, tak by si to mala riešiť inak. Nie antikoncepciou, ani nie paracetamolom. Nikdy mi neublížil. Miluje ma najviac na svete, veď odkedy umrela maminka, má už iba mňa a Boha. Môžem ísť? Môžeš. Želka? Želka, si v poriadku? Haló, preber sa. Dáme jej infúziu a budeme monitorovať hladinu paracetamolu v krvi. Aspoň 24 hodín. Želka?